Folklórny súbor Orgonina vznikol v roku 2005 a pôsobí vo Vranove nad Topľou. Vo svojich radoch má takmer 50 členov vo veku od 13 do 60 rokov. Okrem vystúpení na Slovensku sa zúčastnil aj viacerých festivalov v zahraničí. Vo svojom repertoári má piesne a tance z regiónov Zemplín a Šariš. Svojho času nás oslovil pán Velčko, jeden zo zakladujúcich členov folklórneho súboru Oblik z Hanušoviec, ktorý sa vlastne zaujímal výskumom a folklórnym materiálom z tejto oblasti, šarišskej z okolia Hanušoviec. A on nám poskytol vlastne nahrávky z 50. rokov pána Jančara z Páloviec a našli sme tam taký piesňový materiál, ako sú krúcené, fogáše, čardáše, foxpolky, ľapkana, kovaľská, mazurky. Ten piesňový materiál bol tak zaujímavý, že sme s ňou vlastne urobili potom choreografie a sú súčasťou repertoáru folklórneho súboru Orgonina.